videjka ľudia, v dnešnom videjku tu máme Squid Game 3 v Robloxe a poďme sa na to spolu pozrieť. Ľudia, sorry za lagy, zlepší sa to, ale mám prosím pekne 14%. To je tými percentami. Ale ideme hrať Squid Game Season 3. Som zvedavý, ja už som Squid Game videl, ale nie celý, pozeral som to aj s Davidom. Ľudia, a dneska, pozajtra idem na dovolenku, ľudia. Takže, vlastne zajtra, stredu v noci odchádzam. A ľudia, budem tam na 10 dní. Presne preto točím toto videjko, pretože to mám na zajtra. Času tohto videa, prosím pekne, 10.51, 14. júl, 10.51, takže pondelok. A ja točím video a mám ich pred sebou ešte veľmi veľa, pretože ja som chcel, že proste, ja neviem, že proste si pretočím videa na tých 10 dní, čo budem preč, takže musím pretočiť 10 videí, ľudia. To bude prácička, podľa mňa dosť. No čo budem. Kámo, jasné, player. Som to tak vedel, kámo. Dobre, to je jedno proste, ale aj sme chceli byť možno aj player. Welcome to Squid Game. Ok, vítajte Squid Game. Kámo! Vítajte Squid Game. Kámo, hide and seek. To čo je za hra? Ja ťa strčím, poď sem. Teba strčím. Ježiš, to som nemal, to je ten guard. Aha. Wow, ježiš, on už vyťahol zbraň. Aha, ja vás tu budem počúvať. Dobre, ideme na to. Kámo, jaký hide and... Nie, nestrieľaj. Nie! Kámo, ale jaký... Nie, to si Kámo, to je toto. To si srandu robíš, kámo. Mne sa zdá... Áno, aha. Či? Mám sa schovať alebo nájsť exit? Sa skôr asi radšej... Neviem. Kamo, ja si túto pamätám, ježiš, ja to nemám rád toto. No, jaže to je... Strážca. Nie! Som cooked. Nechaj ma, ty hovado sprosté, nechaj ma! Nestrieľaj po mne! Nechaj ma! Nie, ja som nič nespravil. Daj mi pokoj, Doriť. Dobre, dávaj, chytro, zdraj. Jak to mám do prdele odomknúť? Ty kokos, ty tu čo chceš? Tak, Thanos jeden. Kámo! Nie, on ide po mne! Nie! Nechaj ma, bracho! Kámo, sorry, že som... Ja som ťa chcel štuknúť. Sorry, kámo, sorry, ja som nechcel. Ona ide po mne, baba. Tak to poď. Ba nie. Doriti! Pomoc! Doriti! Kámo, nie. Ja neviem, kam idem, vôbec neviem, kam idem. A tu je ďalší. No tak, to som cooked. Kámo, dávaj ešte minútu, musím vydržať. To si srandu robíš, kámo. Ja som uvarený, bro. Kámo, mne to laglo. Kúkaj, koľko ich tu je tých červených. No ja som ale cooked, keď bude tu niekde slepa. Ono sa mi to doplňa, tie životy. Aha, ešte, že dobre. Dobre, ja ich nechcem úplne pušovať, lebo ja sa bojím, že... Som cooked. Tak nejsom.
Veríte, ja som ju chcel štuchnúť. Tak, dávaj, utekaj. To som prehnal. Dávaj, nemôže, už nestíha. Dobre, kámo. Kámo, ju tam odondilo. Nie. GG, kámo. Na toto som sa tešil. Idem. Či? Aha, už môžem ísť. Doriti! Nie, vy majú... Nie. Kamo, robí si srandu. Tu vôbec spectate. Kámo, to si... Oni všetci ale padli dole. Ale že všetci, kámo. To si srandu robíš zo mňa. GG, bro. No nic. Dobre, no. Ľudia, pokiaľ sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite hodiť like, odber, vidíme sa u ďalšieho videjka. Majte sa zatiaľ a čaute.